Takže nakúpili sme veci, ktoré nám trebalo, aj ktoré nám netrebalo. Boli sme v predajni MR Fishing v meste. Takže ideme na to. No, čaute priatelia. Takže dneska je ten deň presný, kedy ideme k vode. Je sobota, 1:30 po obede. Konečne sa vyberám k vode po obede. Mám čas do večera, mám so sebou Hanu, aj malého, aj Bobana. Od tento týždeň už majú papiere, takže ideme vyskúšať malý na bič, na 16 nejaký hačík. Pobaví sa s malými rybkami, už minulý rok skúšal, tak dúfam, že sa mu bude dariť. Na kosňaky Hanke sme nabili, ona vie už zahadzovať, takže sme jej nabili fidrik, nejaký košík s nejakou, myslím, že 12 hačikom. Dáme na to nejaké 2-3 kosňaky s tým, že ak ryby budú aktívnejšie, tak jej tam dáme nejakú vaftorsku, dačo menšie, dámbovskú, dačo vyskúšame. No a ja som síce na poslednom mieste, ale budem to hádzať ako prvý. Idem chytať na gule, jedna udica pôjde na popápku, tak jak minulé, až na to, že to okorením tým, že hore hodím nejaké kosňaky, na takého ježka to položíme. Druhá udica pôjde polka popápky, čiže vlastne orezaná gula s popápkou orezanou. Všetko to dám cez PVA sačok, s tým, že musím sa priznať, bol som včera v MR Fishingu v predajni, nie na Čani, ale v meste Lacanom mestského. Perfektná teta tam je, vám poradí, všetko tam majú v perfektných cenách, takže sa nám oplatí ísť kúpiť. Kúpil som si včera kobru, prvýkrát v živote idem dneska kobrovať, kúpil som k tomu si aj kilový či 2-kilový balík nejakých boilies, nejakých 20, takže budem sa snažiť. Dneska idem trénovať. Trénovať idem, ako sa kobruje, aby som to do budúcna vedel. No a s tým, že tam nakobrujem, budem sa snažiť nakobrovať tie gule k tomu, čiže to je k montážiam. Ako som povedal, ideme na Čaňu, na rezervačku, pretože tam je relatívne najlepší prístup, dobrý prístup k vode. Keď budú nejaké miesta voľné, je vonku pekne, 15 stupňov, svieti slniečko, tak ideme to vyskúšať cez víkend. Ideme dosť skoro po obede, lenže som po nočnej, no a s tým, že sme mali do obedu nejaké ešte povinnosti, tak sme sa vybrali po obede. Zajtra nemôžeme, tak sa tešíte sa? Áno! No super, tak ideme dneska do nich. Hlasím sa vám od vody, jo? Teším sa, že ste so mnou. Dnešný to je, myslím, že 7. video v poradí. Tiež to nebude nič zdĺhavé. Budeme pri vode, pokiaľ bude sa nám chcieť, pokiaľ nám nebude zima. Keď deťom bude zima, základ je, aby oni boli v pohode. Ak povedia, je zima, ideme domov, ideme. Momentálne svieti slniečko, takže zima nám nebude, možno ku koncu, ku večeru. Takže nebudeme to nejako hrotiť a skúsime, keď nič nebude, aspoň budeme pri tej vode, deti niečo naučím. Však preto to aj robíme, aby naše deti do budúcna vedeli. Aby nič zle nerobili? Áno, no keď ideš na ryby, tak nič zle nerobíš. Takže radšej chod na ryby, jak do krčmy, dobre? Hej? No, keď budeš veľký. Takže hlásim sa k vám od vody. Čaute. Takže prišli sme na Čaňu, miesto sme vychytali. Stojan je, udice teraz bombím. Skúsime si to dať. Magot klip som zabudol. Takže si to dneska dáme. Maličky s kosňakmi, 1, 2, 3. Veľmi opatrne, lebo sa to trhá. Nemá na to vhodnú. 4, 5, 6,
spadla. Prichystám sebe, zahodím a potom sa budem deťom venovať. Deti zatiaľ robia prieskum terénu. Tak, ešte jedno. A uvidíme, ako nám to pôjde. Magotli by bol najlepší, ale takýmto spôsobom. Stiahnem to do šlapku. Bude to. Super. Dobre. Paráda. No. A takýmto zaviažeme. Tie druhá tu je. Keď chcete chytať rybky, tak nehažte do vody toto. Tu je to. Cvakneme to. No a jedna udica je pripravená na jednu ananásovú popku. Tak. Čiže tak. Dobre, no ďalšie veci, ktoré máme, potrebujeme skadiaľ. My potrebujeme vedro. Haninka, robíš mu nervy? No tak prestan s tým. Toto potrebujeme. K tomu zavesíme jeden šúľok. Tu je moja kobra, čo som si dneska kúpil od Delfínu. A gule. No, taký Starbase, čo to je? Garlic, 20 mm. Takže kobru s týmto tu necháme. Zoberieme, čo sme si to chceli ešte odfotiť my. Nachytil som si, no, kde to? V gate. Aha, to už uteká. Až do koše môže utekať asi jedno. Takže super to vyzerá. Dobre, kde mám toto peliačko? Tu je. Bobanko, jednu dicu mám hotovú a už sa idem vám venovať za chvíľočku, dobre? Dobre, Bobanko. Dobre, tak nebude chytať ani ona, keď si robíte na zlosť. No to je tak super ísť s deťmi na ryby, ale musíme to rešpektovať. Tak, no. Ideme na to. Táto bude práva. Super, paráda. To mám rád, keď sa mi toto stane. No. Jak zahodím, už sa tomu nevenujem. Nechám to tak, ať sa deje, čo sa má. Hop. Tak, dobre, peváčko tam je, spadne na dno. Dáme to do nasožky, pipáky zapneme. No poďme. Dotiahneme. Oblúk stiahneme. A už len dúfajme. Toto tu nemá tu čo robiť. Dáme to na ohnisko. Hop. No, dotiahni to. Poď. Tak, stačí. Dobre, jedna je, druhú, čo tam máme? Tiež máme tam ten bite floss. Ukáž? Hej. Dobre, čiže ho odpečeme. Kostňaky mi vychádzajú do auta. Takže ich musíme vrátiť. Ešte jeden, to potom deťom spravíme krmenie. No, čo som chcel?
Len tak zo srandy. Skúsme to tam. Jak sa to bude správať. No. Veľký fanúšik kobrovania nie som. Si to všetko človek zavezie s člnkom. No, tak vyskúšajme. Prvá gulka mi spadla do vody. Paráda. Hop. Dobre, takže toto je tu. Paráda. Môžete sa všetci smiať. A to len cvik tomu treba. Poroda. Buď vysoko, alebo nízko mi to lieta. Nebudí, tak kúpil som celé kilo a pol, či 2, či koľko to je. Dobre. Veľká sranda. Asi budem točiť, až keď sa to naučím, aby ste sa smiechom neposrali. No, už to sa lieta. Táto len taký grif treba, jak keď vabíte sumce a vabničku, toto sa naučíte. Dobre. Toto sa nepovedlo. Ani toto. Toto išlo dáme do prdele. Aha, tak to je správne to. No dáme ešte jednu hrst. To len strenujem. Dobre. Jedna bola dobrá. Táto bola veľmi zlá, ale žabky som spravil. Aj tá bola dobrá. Tá nebola dobrá, no každá druhá dobrá. A hoď sa kúpim len kilo, lebo druhé kilo nedám dobre. Tak, no, čo je? Pozri tu. Vieš, čo to je? To je kobra, takzvaný had. Počkaj chvíľočku. Posledné toto hodím, nahodím druhú dicu, chodíš za Hanko a potom sa vám venujem, dobre? Bobanko. Ty nič nehladkaj vodu, lebo jak budeš mokrý. Dobre bolo. Aj toto bolo dobré. Aj toto bolo dobré. Aj toto bolo dobré. Aj toto. Hej. Tá Hanka, keď mne nejde, tá tebe nepôjde tiež. Pozri tu, ako to lieta, každé druhé. Vidíš toto zle? A toto, hop, vidíš, jak to letí, presne tam, kde potrebuje, bum, jedna, toto nie. Ti hovorím, každé druhé letí, takže na budúce kúpim až ten druhé kilo iba. Vidíš teraz dobre. Dobre, koľko tam som? Dáme ešte jednu, no nech sa nepovie. A potom čo robíme? Nevadí. Sakra. No, nie je to až také zložité s tým. Bomanko, choď ale od tej vody, ale už aj šup. Boman. Boman. Lukáško. Ty chceš vybrať, ale jak spadneš, tak rovno môžeme vyberať udice z vody a môžeme ísť domov. Môžem vybrať teba. Tak, a skôr som to dal do vody. No, frasa. Hop. Dobre. Taký som pozeral, že to aj namačajú. Aby to lepšie lietalo. Vyskúšame, počkaj. Aha, to je tu má. Dobre. Myslíš, že to bude lepšie lietať? Hodíme. Hej. Fakt. Spadlo to tak, kde Hanka? Hej. No. Fakt to lepšie letia, keď to je mokré.
No nie je to až také zložité, jak som si myslel. Myslel, že to vyhádžem 2 kg a nebude. Dobre, paráda, stačilo. Aj toto. Je to prichuť cesnak. Hej, niečo mi to nesmedilo. Dobre. Takže toto máme. Dobre, však nech si ho nechá. Bobanko, ďalej od vody, dobre? Ja už len toto jedno naviažem a už sa vám venujem, dobre? Takže... No. Dobre, zbavil som sa deti na chvíľku. Kde je to ten biflos? Kde som ho dal? Len ďalej. Nie. Dobre. Čiže, jak to vidno? Dobre. Čiže tu si pretiahneme. Bajtlos je niečo také, jak zubná niť. Niečo také. Na ktorú dáme no ešte ani podberak nemám rozložený ani vaničku kde počkaj, tu je bič malého teraz budeme otvárať do vaničky sak a tu je keby náhodou dobre. Zapísali sme si už doma. Deti chceli vidieť, jak sa to robí. Sa nevedeli dočkať. Však to je normálne. Dobre. Tak. To by sme mali. Hej, bežkaj, šup. Bežkaj, vráť sa za chvíľku. Už ti poviem. Dobre. Zakričím, hej. Popka. Čiže čo sme dávali? Toto je z minula, to je Monster Krapovka, ale to je veľké. Určite dáme. Máme tu ananásku čok, či vlastne čoko pomaranč. No je. Vyskúšali na to. Čo máme? Čiže kde je toto, čo som chcel? Aha, tu je. Nie, kde to je? Tu je. A tu už mám na zväze z minula. Ó, bomba. Oj. To ten poletí. Nie, to nie je banán. Ananás. Čo korinč, čo to bolo. Kde sme toho zastali do žlekti. Joj, mamo. Kde? Však teraz sme ho mali do fraca v ruke. No neviem kde. Dobre, tak ho vrátime potom. A toto tu teraz prebijeme. Čiže pripravíme si to na budúce. No, rýchlo nabitie. Tak. Tam máme tie kostňaky, sme hodili k tomu. No, super bomba, delo špic. Pozor! No. Čiže jednu sme handzali niekde tam a dali sme ju ako pravú. Ale ju preložím jak ľavú a tuto hodíme niekde na pravo, aby sme tu pre deti mali voľný priestor pre malého tu na plávaka a pre Hanku na ľavú tam k tomu trsu niekde, že bolo, čiže toto šmykneme niekde tam. Hop. Paráda. Môže to spadnúť. Tak, čiže to preložíme. Tak.
Počkaj, Bomanko, už sa na tom pracuje. Už sa na tom pracuje. Tu je jedna. Tu zapneme. No, dobre, čiže moje by sme mali mať hodené veci. Tu je toto, čo je od hliny a ťažko to ide zaklapnúť. Neviem prečo. Musím to prečistiť, alebo neviem čo. Tak. Dobre, ide. Dobre, čiže máme dve hodené. Napravo je na panáčika. Naľavo je na popapku s kosňakmi. No, takže krmivo tu máme. Malej som natočil, čo minule som mal to redzi slivku. K tomu nejaké medové krmivo. Hodil som tam nejaké peletky, kosňaky. Zakrmil som to tu s kukuricou, s repkou, čo som si narobil tie sačky. Takže, Hanka, kde je to tá rasoška? Tvoja rasoška. To už som ti pred chvíľkou povedal, že to je toto, kde je piva. Hanka, jednu rasošku máš tam odloženú. Dobre, takže otvor to. Dneska som donesol si aj tajnú zbraň v podobe tigrého orechu, ale to dneska asi nepoužijeme. Anka, keď chceš chytať, tak to nájdeš. V jednom, v druhom alebo v treťom. Otvor prosím ťa túto strednú. Kde sme to dali? Aj udicu si ber. No. Netreba asi ani pipek, ale že je malo zabavu. Som kúpil tu také čínske, ktoré fungujú jak chcú. Vieš si to rozťahnuť? Hej, prvé hačík odhapnem. Dobre. No, ale hačík ti ide spopod toho. Vidíš tu? Už som odmotal. Odklopi si cievku. A teraz povyťahuj si. Drž, počkej, jak? Tak, a teraz... Nie, Hanka, povyťahuj udicu. Dobre? Drž ju, hej? Počkaj, daj mi ju. Musíš mať očka, musíš mať stále rovnako. Dobre? A toto tu očko zase není rovnaké, takže ho musíš posunúť. Keď sa takto pozrieš na udicu, to mali byť zhruba aj ten koniec není rovnaký, takže treba ho skrútiť tak. No, dones kosňaky, Haninka, si. Čo sa tu s tým stalo? Kde budeš robiť moju Haninka si. Haninka, podrž. Haninka si zahodila a už budeme robiť vám tvoju. Dobre. No. Takže, Haninka, ideš na to, tvoja premiéra. Zobereš si košík a do košíka daj mi kosňaky. Zober košík, Bobanko, ty choď ďalej. A do košíka takýmto spôsobom, že si položíš košík takto a s obidvoma rukami, aj z jednej strany, aj z druhej budeš takto to krmivo pláchať dnuka, hej? Tak? No, tak. Teraz si ho zase zdvihneš. Tam vidíš, že ho máš nabité, super. Dobre, tak. Teraz ho polož do vedra. Polož ho do vedra. No, tu máš hačík. Trošku bojím. Si napichnem. No. Naučíš sa to, budeš vedieť. Budeme to napichovať do pravej ruky, si chyť takto hačík, jak ja mám. Hej. Do druhej ruky si chytíš, toto je kostný červ. Tu, jak máte dve, to je jak zadok toto je, hej. Takže zapichuješ to za ten zadok. Dobre? Nie hlboko. Tak? Tak, no, pichni, tak. Dobre, a pusti. A zase ďalší. Koľko? Aspoň 2, 3. Chyť mi ho do ruky. Však si zober ho. Nechaj, Bomanko, aj na teba rád príde. Hanka, ono to nič nespraví, ani nepichaj, nekúša nič. Ale to budem ja píšať? Nie, Hanka, z druhej strany. Čo?
Pusti ho do vedra už. Musíš sa pozrieť. Tu je predok a ty za zádok picháš. Za tu, jak sú tie dve bodky. No. Tak, a ešte jedno posledné. Tu, vidíš? Tu, jak máte dve bodky. Dobre, to stačí. A ja? Ja je pojom kaka. To tak hýbe? Tak hýbe sa, no. Tak, super. Tak, pichni. Ale nie do palca si. Dobre, pusti to. Chyť udicu. Pozor, Hanna, chodíš si po silone. Stále musíš pozerať, kam chodíš. Skoro som dostal od teba hačik do prsta. Takže teraz poď z tej strany, chyť udicu. Stále byť opatrný je dôležité. No, zdvihni udicu, navíjaj. Pomaly, navíjaj. Stoj, cievku dotiahneme. Tak, a teraz navíjaj. No, ešte, pozor, Blanka. Dobre, stoj. A ty choď ďalej, Boban. Hanka, ty sa tu poď postaviť ku mne. Tu poď ku mne. Budeš smerovať to tam. Dobre. Bobanko, usmej sa na mňa. Bobanková prvá rybka. Ha, na bič. No poď ku mne s tým. No, chceš to odhaknúť, Hanka? Skúsime. No, chytíš rybku ručkami, ale najskôr si namoč ruky. Nie, že spadneš do vody. Namoč, dobre, stačí. Chyť rybku, aby si neponičila. S jednou rukou chyť rybku, nezmačkni ju veľmi. A s druhým prídeš s rukou a ten háčik nevyťahuješ, ale vyťahuješ tak presne, hej, aj hore. Keď nevieš, vyťahni toto a... Nie, pusti. Peán mi daj stamať. Tu je Hanka. A keď pôjdem preč ešte, tam je zapichnutý. Za ten čas môžem dať pusu, ako Wagner. Chceš dať pusu, jak Wagner? Tak hlavne tie zelené sople, čo máš tak. Nechceš? Nie. No, to je to slizké. Hanna, podrž bič. Dobre. Zdvihni ho, aby sa mi nebúchala. No tu máš. Hop. Takže Bobanko je najúspešnejší. Ten zdolal už 2 alebo 3 rybky. 2 rybky zdolal Bobanko. Ja mám nahodené na gule. Haninka má nahodené na fidrik. Takže čakáme. Môžeme aj Bobankovi tu nás zakrmiť trošku. No. Urobíme takú gulku. Pozri, Bobanko, už máš tam záberík na plavák. Nie. Pozri, tam ti nahádžem nejaké tieto, že by sme prilákali rybky. Hop. Takže sme tu. Zatiaľ je Bobanko zmaza ťukance menšie na malú rybku. Najmenší chlapec zachytá. Nie. Počkaj. Počkaj. Nemáš. A zase si musíš chytiť. Hanka ti spraví, tak, a nie, zdvihni k sebe a teraz od seba, tak, presne, super. Daj Bobankovi a Bobanko bude chytať. Super. Sa mi to páči. Haninka, ty si môžeš vyťahnuť, my sme za 5 minút nemali záber, takže si zober, vyťahni, cievka je tam, keď sedíš, no, nemáš. Navíjaj. Hore hudicu, Hanka, Bobanko, tak, a hop, a položíme. A drž, sadni si, polož si do stojanu. Šup, Hanka, ťaháme. Haninka, zahodím ti ja, lebo už si to 2-krát tu na strom zavesila, dobre? A zbytok budeš robiť už všetko ty. Podberem ti ja. No. Sadaj, ja to zahodím a dám ti to k tebe, dobre? Dobre, pohode. Tak. Takže, jak zahodíš, tak potom si to normálne dáš do toho. No, máš, ťahaj a dotiahni, Hanka. To je tá istá smena. Musíš ťahať. Hanka, ťahaj. Polož na do vody, Bobanko. Hanka, stoj, Haninka, ešte ťahaj. Musíš vidieť tam silno, že je napnutý. Dobre, stačí. A polož na zem. Tak. A ešte trošku dotiahni, Haninka. Ale musíš vidieť, aby silno nemal previs, aby bol... To rýchlo navíjaš, pomaličky, navíjaj, pomaly. Tak, dobre, zás rýchlo.
To rýchlo navíjaš, Hanka. Stačí. Pusti. Dobre. Bobanko, čo si ty chytil? Ty máš tretiu rybku, Bobanko. Tá ty si dneska dobrý. Není tá istá. Jak to môže byť tá istá? No šup, Hanka ti odkváči. To je pultvica. Pultvica to je? To je polotica, Bobanko. No Hanka, jak to má? Ale jaká to je ryba? No? Jaká to je ryba? Netrháme k sebe, ale trháme k tomu oblúčiku, aby sme ho tak vykvačili. Super. Bobanko, chceš dať pusu rybke? Áno, ale Pusu? prečo ju nedáme tam? No, takú maličku, daj pusu. Dobre. Šup a poď si tu sádnuť, Bobanko. To by som ja chcel dať. No, takže. Sme tu už cez nejakú hodinu. Bobanko pekne zachytal si na beach. Mal nejaké 4-5 rýb. Všetko také menšie. Hanka na fider nemala ani ťuk, čo som prekvapený. Strašne sa ryby vyhadzujú na hladine, takže sa nečudujem ani, že pri dne nie sú. No však uvidíme, časom sa slnko zajde za obzor, možno prídu. Bobanko, nehač kamene do vody. Prosím? Bobanko, keď ťa to nebaví, môžeme vyťahnuť udicu z vody, Bobanko, a si tam sadnem ja. No, čiže krásne sa ryby vyhadzujú na hladine. Kačky lietajú, majú raj, kačer naháňa kačku. Takže, Bobanko, na záber máš na tomto, si mal na ťuk, na plavačik, ale nepozeráš, tak si to prešvihol. Takže sme tu, na tej čani, s deťmi. Parádne počasie, konečne krátke rukávy, deti tiež sa opaľujú. Keby mali aspoň záber Hanka, tak by bola ešte... Bola by si radšej, keby bol záber. Nevadí, to príde. Za chvíľku dúfajme, že to príde. Kačka vyšla nám z vody. Ty, Bobanko, si mal záberov už dosť. Aj si rybku vyťahol parádne. Parádne rybky, však si koľko vyťahol? 4-5? No, a aspoň 2 mu spadli. Čiže, no, 2, 3. A 2 si spadli, no. Hanke som dal menší hačik, mala tam nejakú desinu, tak som jej dal 12. Máme tu mikrohalibuty, peletky a im tam Hanke trošku nastrieľať s prakom. Bobanko, tebe som zakrmil. Tebe, aha, som si sľúbil, že ti zakrmím. No, ukáž to, kde to tam dáme. Hop. Tak. Paráda. Daj pozor na hačík. Narobíme gulky. Haninka, polož to do tej rasošky. A hlavne musíš tak a nič už s tým nerob. Bobanko, a tebe tu tiež pozri, blízko. Hej? Taký. Jak mrak spravíme, hej, Bobanko, šup? Tak, no, takže Haninke nejde ani na kosňaky. Dali sme tam rohlíkový bojlis, ani na ten nešlo nič, tak tam skúsime dať čo? Bafterskú. Bafterskú 8. Ktorú chceš farbu, Hanka? Žltú? Bude jak vyzerá ako kurica. Môže byť.
Treba sa deťom povenovať. Čo sme dali? Čo sme tu dali? Osmičku? Máme 10. Haninka, jak to vyzerá? Tak pomaličky. Tak, super. Ukáž nám rybku, jak vyzerá? Tak. Chcem ešte poboskať. No, aby poslala väčšiu. No a pušťame. Šup. Jak chcem ju pustiť? Pusti? No, daj bič. A takto ju pekne namočím iba. Pusti, Bobanko. Ja ju iba namočím. Takto ju pustiť, dobre? No. A poď sadnúť, Bobanko, a ideme ďalej. Bobanko má ďalšiu rybku. No. Takže, deti chytajú, Hanka ešte nie, dúfam, že to príde, ja si na metód to prebijem, lebo dáme krátky na dvezec. A minulé mi fungovalo. Dostal som 1, 2, 3, 4. Super. Minulé mi fungovalo ready slivka, ona už je vyčapaná. Dneska som si požídil ready cesnak. Kúpil som si no Respect halibut 4 mm peletky, perfektné. Takže aj ten tigri orech, čo som vám spomínal, ale toto sa bojím dať. To možno, že ja si použijem, mali tam kobruje. čiže tak, no tak idem to Hanka si previazať na ten metodík. No a ideme robiť také koláče. Kačky prišli, romantickú prechádzku majú. Neviem, či to vidíte. Prešiel okolo nás, na vzduch tam aj vrabčok sadol. Tak. Dáme tu mikropeletky. 2 halibutové. No počkaj, kde to mám? Tu, môžeme to aj tu nahodiť. Čili papričky. Nie, nedáme. Čili papričky. Hej, chceš ochutnať? Iba ovoniať. Skúsime toto mango, tu hodíme. Lebo to moje Na ovoniať. to. Čo? To. No? Dobre to vonia. A dáme to tak Ako mimo. med to vonia. Počkaj, kačky sa. Pozor, Bobanko. Počkaj, kačka si tam Druhé zamotala. napustíme to. Dáme to spraviť nejaký mračik. Hej, nechám to tu na chvíľku. Tak, je to v strebe. Haninka, jak to vyzerá? Neviem to robiť. No, ideme robiť kola. Kde to spadlo? Daj mi to, Haninka. Poď, Haninka. Tu máš odcej. Moje uzbice. Vážne? To bol iba omyl. Sadni si, nemal si vstávať. Zdvihol som to a zrazu nemal si to tam dať. No. Koláčik parádne. No poď tak, kde. Už hotové všetko. Hej. Hanka, poď ku svojim udici. Je to tvoja udica, takže si ju musíš, zahodím ti ja, lebo si 3-krát na strom to zavesila. No, takže ľavú udicu sme prehodili, dali sme tam obyčajnú ananásovú s kostňakmi. Ľavú mám, zmenil som za cesnakovú 20 s takou 12 popkou a mám tam tie mikropelety halibut, ktoré sú, takže tak je to šľahneme a uvidíme, kam to poletí. Skúsime to dať na to isté miesto, na ktoré sme dávali. Bobanko, dobre, aby som ťa nechytil. Hop. Tak. Dotiahneme. Zaber. Aj.
Banko. Mama, máme ryby. Dámy a páni, konečne sa to podarilo po x vychádzkach aspoň nejakého toho kapra zdolať. Takže máme ho tu, je to lisec nádherný, krásny, úplne že úžasný, krásne stavaný. No a môže ísť naspäť do vody. Krásne sfarbený. Ale krásny, choď. Wow. Tak, pekný svet, no, pekne. A už zmizol. Super. Ďakujem. Ďakujem za spoluprácu. Ďakujem za spoluprácu. Môžeme ísť domov. Nie. Nahodíme znova. Nie. Takže zatiaľ sa nám to nejakým spôsobom rozbehlo. Neviem, či to môžem povedať, že rozbehlo. Ale malý si zachytal, alebo chytá super na to, že chytá toho roku prvýkrát. Bobanko, pozeraj, čo robíš, aby si Hanke nestrelil háčik do ruky. Mne sa podaril jeden kaprík tiež, krásny líščok. A Ako to Lukáška vytiahol? no, zase sa zakvačilo mu. Nie, zakvačil ti Hanka. Takže ja som si chytil toho kaprika. Bobanko chytal tie malé rybky, čo som úplne za ňou úplne šťastný a rád. A ešte musím niečo vymyslieť Haninke. Momentálne som jej mala to hodené na košík, mala to dlhý nadväzec, mala tam kosňaky, potom sme skúšali rohlíkové boilies. Nakoniec na špic som jej tam dal dambulsku. Nič, tak som jej to dal na metodiak. Dal som jej metod feederové krmitko. S tým, že som jej tú dambulsku tam nechal. Tú osmičku myslím, osmínu. No a tiež nič nebolo. Tak teraz som to vyťahol a som jej to tam dal. Čo tam sme dali? Dali sme tam obyčajné zase kosňaky na ten metod feeder. Tak uvidíme, že čo. Dúfam, že sa jej pošťastie, lebo rád by som bol, keby aj ona si chytila. Oh yeah. No, veľké. No. Mám niečo veľké. Bobanko. Kamoši, mám niečo veľké. No, priatelia, takže dnešný deň bol asi taký, že ste ho vlastne vy videli už, lebo toto je už koniec dnešnému lovu a dnešnej vychádzke k vode. Myslím, že sme si to užili. Užili ste si to? Áno. No, to som rád, že ste si to užili. Boli sme pri vode od nejakej druhej, teraz je 7:30 večer. Ja som mal jeden záber toho kaprika, čo sme vyťahli. Boban si zachytal dobre na bič, Hanka vyťahla takú malú bičku. Bol som z toho taký dosť nešťastný, lebo robili sme všetko preto, že by na ten feeder je, ale ani pleskač, nič, proste len tá jedna malá rybička, takú, jak Boban ťahal. No, dávali sme na feeder, na method feeder, na pelety, na kosňaky, na čo ešte sme tu tam dávali, na rohlíkové boilies, na všetko, čo som mal. Dipovali sme, ale bohužiaľ tie zábery nejako neprišli. Dneska bolo relatívne teplo, takže ryby boli hore v stĺpci, lebo hore vlastne teraz sa tá voda otepluje. Takže vlastne rybičky išli za teplom. Teraz tá voda už pravdepodobne sa bude ochladzovať, pôjdu na dno, akože dole. No ale my už sme aj tak na ceste domov, na pre deti to stačilo. Ja som sa im pomenoval, čo sa dalo, oni si to užili, urobili sme nejaké pekné zábery, pekné fotky, dúfajme, niečo sa pekne nastriha. Tak zase, no, Boban už zýva, takže pôjde pekne spinkať, ak prídeme domov.
a ja tiež, lebo som po nočnej. Som rád, že ste si našli čas pozrieť si moje to 7. video a zase raz pri vode sa stretneme. Dúfam, že s nejakou rybkou. Rozmýšľal som nad tým, že posledné 3 týždne som presedlal na ten Ronny rig, hybrid rig, D-rig, hej, a tieto veci, popky. Možno na budúce si skúsime nejakú tú klasiku, ktorá bude fungovať. Žiadne popky, ani boilisy, ani nič. Ale dáme to na klasickú montáž. Vyskúšam podľa toho, že kam pôjdem. Na klasickú montáž, čo je, dám tam na šnúrku kukuričky, možno ten tigrač, čo dneska som vám ukazoval. Krásne, škoda, že nevidíte, je západ slnka. Vy to asi nevidíte, ale ideme okolo Volva, tam vzadu. No, je to skreslené cez toto GoPročko, vlastne to DJI-ko, ale vlastne sú to veľké haly, čo sa stávajú. Hala, no, vozi 1, 2, 3, 4 veľké haly, Boh zná koľko ešte bude ich. Takže tak, no, takže sa lúčim s vami. Lúčim sa s vami týmto Volvom, ktoré bude otvorené, neviem, na budúci rok, myslím, koniec 26. Myslím. Sú to také veľké haly. No tak ja som Hanka, ja som dneska chytila len takú malú rybku a Lukáškovi som asistovala a vyberala rybky. A väčšinou, no 2-krát a viackrát aj Ocko musel spávnuť, lebo to mala až hrdlá rybka. No, okolo Bohana treba 3 ľudí. No, hovor ty, že čo? Ja som chytil tak viac ryb, ale Hanka iba takú jednu, aj Ocko takú jednu, ale ja som lepší rybáš. Rybáš? Tak k nemu treba celú rodinu, že by mu pomáhala. Jeden dával kostňaky, druhý odkapčával, tretí neviem čo robil, tretieho sme nemali, tretí bol on, čo sedel a nič nerobil. No nič. Dobre, len to som chcel. Čaute.